čistý, to nás nemá, to nás mrzí, to nás pálí. Skupina Desmod je na Slovensku populární už nějaký ten pátek, vlastně už 13 let, od západu k východu, od severu k jihu, dokonce i na internetu. My sme najvyhľadávanejším, ako by som to povedal, názvom, čo sa týka skupín. Niektorí ľudia napísali, že máme podplatené všetko a čo ja viem čo, že to vôbec nie je pravda, ale povedali to ľudia z Google, takže sa tešíme a je to pre nás také, že wow. Nemáme podplatené rádia, nemáme podplatené televízie a tešíme sa z toho a všetkým neprajníkom odkazujeme, že vylište si. Loni ste mohli Desmod vidieť sobie před kapelu na turné Činasky po celém Česku. Pro letošek se chystají ešte mnohem dál. Hold, Česko a Slovensko im už nestačí. Chystá sa jedno veľké turné, ale nechcem to nejak bližšie tak špecifikovať alebo čo. A chceme také jedno veľké turné po viacerých krajinách, dokonca aj za more sa má ísť. Bude to skoro na mesiac a pol v kúse hrania, takže sa na to celkom tešíme. Dnes mi Mišo, náš manažér Mišo Kožu hovoril, že je to prakticky skoro potvrdené. Takže keď môžem spomenúť iba krajiny, pozor, Slovensko, Čechy, je tam Taliansko, je tam Luxembursko a potom sa letí Amerika, myslím, že nejaké 3-4 koncerty a Kanada. Jestli im fanoušci pošlou dostatek hlasů, uvidí je brzy celá Evropa, protože mají šanci být slovenským zástupcem na hudební soutěži Eurovize. My jsme se dlouho přihlásit nechceli, ale potom jsme si povedali, že prečo nie, mne sa snívalo do rána, že jsme se zúčastnili Eurovízie, tak jsem zavolal manažerovi, že zavolaj tam a prihlás nás. Potom jsem počúval chvilku kopec nadávok a nevím čo. A nakoniec sme tak spravili a spravili sme tak, že nemali sme vlastne skladbu prichystanú, žiadnu, tak sme zobrali skladbu, ktorú sme vytvorili pre jednu novú začínajúcu spevačku Luciu Novákovú a spravili sme s ňou duet a s tou skladbou sme sa prihlásili spolu s ňou. Od heavy metalu přes crossover, punk až k melodickému roku. Taková byla cesta skupiny Desmod na hudební výsluní. Pokud vás zajímá jejich název, inspirovali se v zoologické zahradě. Je to z také veľké knižky o zvieratkách a sa voľakedy dávno sa rozhodovalo, keď sme boli ešte za čas metalistov, tak sa rozhodovalo medzi Kajmanom a medzi Desmodom, zvíťazil Desmod, pretože Desmodus rotundus je netopier červený, ktorý cícia krv hospodárskym zvieratám a my občas veľa ľuďom cíciame krv. A ještě na závěr, speciálně pro české diváky Očka, speciální pozdrav v češtině. Pro všechny mladí, kteří nám už vůbec nerozumějí, tak my jsme kapela Desmod a zdravíme vás všechny mladí, kteří nám už vůbec nerozumíte.